Ahojte, vítam vás pri novom videu na kanáli Nech Ty odliv. Tentokrát si spolu urobíme obyčajný gelák so spevnením špičiek polygelom. Ja som si nechty odstránila už pred týždňom, takže vyzerajú tak, ako vyzerajú, ale to sa všetko dá spraviť. Tentokrát mám bojové podmienky, tak dúfam, že mi to odpustíte, pretože video nenatáčam doma. Zabudla som si samozrejme lampu, takže to osvetlenie bude také kadejaké, len pri bežnej stolovej lampe, ale nechcela som vás o toto video ochudiť, takže poďme na to. Moje nechtiky z minulého videa držia dobre, ako vidíte, užívam si ich. A teraz si spolu urobíme gelák na mojej pravej ruke, čo je moja nedominantná ruka, takže nechtík si najskôr zmatním 180-kovým pilníkom, ja mám veľmi rada tieto od Ruskony. Používam ho len na seba, na zákazničky mám radšej tie nasúvacie od Stalexu. Zmatňujem v jednom smere, čo je veľmi dôležité, kvôli tomu, aby ste nemali ryhy kadejako zo strany na stranu, musíme zmatňovať len v jednom smere. Keď mám nechtiky dostatočne zmatnené, tak si túto kefičku namočím do cleaneru a všetok prach utriem. Manikúru som si urobila už deň vopred, keďže ja si pri deťoch musím robiť nechty na etapy. A samozrejme, ako som zabudla milión vecí, tak som zabudla aj prípravné tekutiny, ale chcela som vám ukázať trik, ktorý ma naučila moja geniálna školiteľka Marla, ktorú možno poznáte z Instagramu. A to, že ak nepodceníte prípravu nechtovej platničky, to je dostatočne dobre urobená manikúra, zmatnenie nechtu a odstránenie naozaj všetkého prachu, tak vám stačí len 99% cleaner. Ja si teraz už beriem ProBase, čo je novinková báza od Ruskony, a tento tenký štetec, ktorý možno používam aj na modeláciu nechtov, a najskôr si natriem tenkú vrstvu a potom si ju vmasírujem týmto tenkým štetcom, ktorým sa dostanem dostatočne pod kožičku, k bočným nechtovým valom, naozaj sa dostanem všade, a keď mám tú bázu už úplne všade, tak si natriem ešte hrubšiu vrstvu, keďže táto báza sa používa v takej strednej až silnejšej vrstve. Teraz už prechádzame k spevňovaniu špičiek polygélom, čo bolo pre mňa v noci, ale pre vás je to len o pár sekúnd neskôr. Na to si beriem Acrygel Prokolinsky od The Great štetec a polygel od Ruskony. Tento biely polygel je naozaj veľmi dobre pigmentovaný, takže sa s ním Baby Boomer robí skvele a má to krásny efekt. Ja si položím takú guličku materiálu na špičku a namočím si štetec do cleaneru. Naozaj štetec musí byť dostatočne namočený, ale treba ho stále utierať, pretože nesmie byť úplne vlhký, aby vám ten polygel nezačal rozmáčať, ale zároveň sa vám nesmie ten štetec lepiť. Pracujem telom šteca a snažím sa roztláčať ten polygel po celom nechtíku, tak aby bol krásne dostratená. Snažím sa urobiť aj prechod, tak aby nebolo vôbec vidieť prechod medzi môjim prírodným nechtom a polygelom, aby potom, keď tam doplníme bázu, vznikol krásny efekt Baby Boomera, ktorý chceme. Na tejto etape si dávam naozaj záležať, snažím sa už teraz štecom rozpracovať polygel úplne dostratená. Ak by som to neurobila, musela by som sa veľmi trápiť pilníkom, a keďže na rozhraní prírodného nechtu a polygelu je len tenká vrstva bázy, mohla by som sa prepilovať do prírodného nechtu, v tomto mieste by potom mohli vznikať odchlipy, alebo by prechod nebol taký pekný, ako chcem. Takže sa snažím, dávam si záležať a vôbec nechcem odflaknúť túto etapu, aj keď mi to možno trvá trochu dlhšie. Vo výsledku si vlastne ušetrím ten čas, ktorý by som neskôr strávila pilovaním. Ukážem vám tento proces ešte na palci, dala som si tam guličku a už pracujem štecom. Snažím sa na štetec tlačiť, ale nie na špičku, ale na telo šteca, a tlačím podľa toho, ako chcem ten polygel rozmiestniť. Ak chcem ho rozmiestniť viac, pritlačím na telo šteca viac, pri kožičke už tlačím menej, potom sa to snažím roztiahnuť celým telom, ťahám smerom nadol, stále si štetec namáčam a utieram podľa potreby. Keď chcem urobiť ten prechod, tak čo najviac dostratená, tak tlačím viac. Samozrejme, ak chcem, aby mi materiál išiel pekne dostratená, je potrebné sa s tým trochu pohrať a už musíte sami zistiť, aký je ten správny tlak, ktorý treba na štetec vyvíjať, aby ste dosiahli ten pravý efekt.
Ostatné nechtíky som si domodelovala mimo kameru, s tvarom som sa veľmi netrápila, keďže som vedela, že trochu ešte pilovať budem. Z nechtov som odstránila výpotok a beriem si pilník, stranou 180 upravujem tvar. Snažím sa urobiť také prirodzené oválky, pilujem bočné strany a jemne prechádzam aj po povrchu, keďže prechod som už urobila pekný, tam sa veľmi trápiť nemusím, ale nechtík treba vyrovnať, aby sme následne mohli docieliť modeláciu bez pilovania. Vo fáze pilovania si vždy nechty otáčam z každej strany, je jedno, či robím nechty krátke alebo dlhé, vždy sa snažím dávať pozor, či mi necht ide rovno a či je ten tvar pekný z každého uhla. Na ukazováku postupujem rovnako, takže si upravujem tvar, uhladzujem bočné strany a jemne, naozaj veľmi jemne prechádzam pilníkom po povrchu, pretože toho materiálu na špičke nie je až tak veľa. A nechcem si samozrejme ten nechtík stenčiť, ani nechcem o tú bielu farbu prísť, pretože by mi tam potom v tom baby boomri chýbala a už veľmi ťažko sa mi tam potom neskôr bude doplňať. Rovnakým spôsobom pilujem ďalej na všetkých nechtoch, takže si upravím tvary, vyhladím ich a keď to mám hotové, teraz je potrebné odstrániť úplne všetok prach, pretože prichádza modelácia bez pilovania bázou. Ja som sa rozhodla pre Masterbasky od Ruscony, keďže mám ale milión odtieňov, tak som sa rozhodla, že vám ich aj ukážem. Možno sa vám nejaká z nich zapáči a rozhodnete sa kúpiť si ich. Je výborné s nimi pracovať, naozaj sa s nimi robí ľahko, ale sú dosť tekuté, takže neviem, či sú vhodné úplne pre začiatočníkov, pretože treba mať veľmi ľahkú ruku, ľahko zatekajú, veľmi rýchlo zatekajú, takže treba pracovať rýchlo, ľahko, ale trochu skúsenejší manikérka môže práve toto prácu urýchliť a naozaj sa mi s nimi pracuje veľmi dobre. Ja som sa nakoniec nevedela rozhodnúť medzi trblietavou farbou a touto Bambino, ale nakoniec som vybrala Bambino Masterbase, lebo mi prišlo, že s ňou to bude také jemné a čisté. A to som chcela docieliť. Na nechtík si natriem tenkú vrstvu, ktorú rozprestieram rovnomerne, potom si pripravím detailer, umiestním na necht kvapôčku materiálu. Tu sa veľmi nesnažím, pretože to dokončím detailerom a materiál rozprestieram tak, aby som na špičke nemala príliš veľa tej Masterbasky, tam chcem, aby mi vykukovala biela. A hneď nechtík aj otáčam, pretože táto báza je veľmi riedka. Tu mi napadlo, že vám ukážem aj druhý spôsob, ktorý je vhodný pre začiatočníkov a to, že prvú tú tenkú vrstvu si masírujete za s tým tenkým štecom, s ktorým sa dostanete výborne pod kožičku aj k bočným nechtovým valom a potom si už umiestnite guličku a tu už rozrovnáte znova tenkým štecom, tak aby to bolo pekné, rovné, aby materiál pekne prechádzal, aby plynulo zakrýval bielu farbu, aby ten prechod bol pekne prekrytý, zároveň aby pekne vykukovala na špičkách biela farba. Na odlesku svetla viete kontrolovať, či je nechtík dostatočne rovný. Nebojte sa aj viackrát počas procesu otáčať, vyrovnávať, skontrolovať, či sa vám to rozrovnalo, znova niečo doťuknúť tenkým štecom, znova otočiť. Toto môžete robiť naozaj dookola, až kým to nebude úplne dokonalé. Ostatné nechtíky som si domodelovala mimo kameru a môžeme ísť na záverečnú úpravu. Najskôr je potrebné samozrejme odstrániť výpotok, aby sme mohli pilovať. Ja si beriem zas pilník o hrubosti 180, trochu doťuknem tvar, ak sa mi zdá, že som si ho niekde rozhodila. Prejdem si spodné hránky pilníkom na všetkých nechtoch, trochu sa snažím doladiť tvar, ale mne sa veľmi nepáči, že mi tá biela nevykukuje na špičkách dostatočne, nie je to až tak ako by sa mi to páčilo a tak som sa rozhodla, že to ešte zvrátim, že sa budem snažiť to opraviť tak, aby som bola spokojná. Beriem si buffer, s ktorým budem prechádzať po špičkách nechtov, aby som trochu odpilovala z tej bázy a aby tá biela bola vidieť dostatočne, tak aby sa mi to páčilo a aby som bola vo výsledku spokojná.
Toto už nie je krok, ktorý by bol úplne nutný. Ak by ste boli spokojné, môžete vziať top a nechtíky máte hotové. Ale ja by som sa asi nemohla na ne pozerať, keby neboli podľa mojich predstav. Chcela som vám ešte ukázať tento kamuflážny top od Nechtomanie. Ten môžete použiť v prípadoch, kedy sa vám nepodarilo urobiť úplne dokonalý prechod. Tento kamuflážny top to dokáže zachrániť a dokáže nechty pekne prekryť. Taktiež, ak robíte baby boomer tým spôsobom, že ťupkáte bielu farbu húbkou a nedarí sa vám urobiť krásny prechod, týmto kamuflážnym topom dokážete krásny prechod zjemniť a zjednotiť. Ja som bola ale so svojím prechodom a so svojimi nechtami spokojná a tak som sa rozhodla, že použijem Flexitop od Ruscony. Ja mám s týmto topom veľmi dobré skúsenosti, naozaj veľmi dlho vydrží, lesklý, je trochu rečí a tak treba nechtík vždycky otočiť predtým, ako ho dáme do lampy, ale je naozaj veľmi dobrý a veľmi odolný. Každý nechtík natieram, otáčam a vytvrdzujem zvlášť, aby mi top nikam nezatiekol a nechty zostali dokonalo rovné. A tu už je výsledok mojej dnešnej práce. Už zostáva len záverečná úprava v podobe môjho obľúbeného suchého oleja, ktorý si vmasírujem do nechtového okolia. Dúfam, že sa vám tieto nechty páčia, že sa vám páčil proces výroby týchto nechtov, pretože ja som z nich úplne nadšená. Mám rada tieto krátke praktické nechty, ktoré musím nosiť na pravej ruke, keďže mám malilinké detičky, ale mám ich rada hlavne v tom, že vyzerajú úplne prirodzene. Sú tenké, ale zároveň pevné a keď sa na tú ruku pozriete, je krásne upravená, ale zároveň to vyzerá úplne prirodzene, ako keby to boli vaše nechty. Nechtíky som na druhý deň ešte trochu podbrusovala, ale to som už nestihla natočiť, pretože sa mi budili detičky, takže sľubujem, že to natočím v ďalšom videu. Dajte mi vedieť v komentároch, či sa vám páčilo toto video, či bolo pre vás v niečom zaujímavé alebo prínosné a zároveň na akú tému alebo problematiku by ste privítali ďalšie. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za všetky súkromné správy, ktoré mi píšete na Instagrame. Je to pre mňa neskutočný pocit zadozučinenia, keď viem, že môžem niekomu poradiť alebo pomôcť. Taktiež vám ďakujem, ak dáte like, komentár alebo odber, naozaj si to veľmi vážim. No a to už bude pre toto video všetko a my sa vidíme zase pri nejakom ďalšom videu na budúce. Ahojte!